Britská antológia sa vracia po necelých 2 rokoch 7. sériou a naplno sa zase raz opiera o sci-fi a techniku a servíruje temné stránky modernej spoločnosti. A my masochisticky púšťame Netflix, lebo ďalšia dávka debky je presne to, čo potrebujeme v tomto roku. Tak o čom vlastne je Black Mirror, 7. séria. Ono to s tou debkou nie je zas tak hrozné, aby som pravdu povedal. Black Mirror bol vždy antologický seriál. To znamená, že každý diel je iná poviedka a tak niektoré udrú viac a iné menej. Prvá epizóda, Common People, je bez debaty najsilnejšia a najdepresívnejšia. A fakt, že depresívnu satíru na stále sa zvyšujúce predplatné vidíme zrovna na Netflixe, je gól. Ťažko povedať, či najvyšší manažment nevie, čo streamuje, alebo im to je jedno a plujú nám týmto do ksichtu. Každopádne veľmi silná epizóda. Je to výborne napísané a výborne zahrané s Chrisom O'Dowdom, ktorého asi najviac poznáme z IT Crowd, a Rashidou Jones, ktorú zase poznáme z Park and Recreation alebo The Office. Ale tentokrát sa o komédiu nejedná. Common People je silný štart, ktorý už žiaľ žiadna ďalšia epizóda neprekonala. To neznamená, že je 7. séria zlá. Len je v meritku iných častí čierneho zrkadla priemerná. Ďalšie 2 epizódy, ktoré sa mi moc páčili, sú Plaything, ktorá sa viaže na môj veľaobľúbený Bandersnatch, a USS Callister Into Infinity, ktorá priamo nadväzuje na USS Callister z minulej série, čo sa obvykle nedieje v Black Mirror. Obe majú svoje herné motívy a to je mi veľmi blízke. A tiež na rozdiel od Common People sú viac sci-fi než depresívna dráma. Posledná epizóda, ktorá stojí za povšimnutie, je Eulogy, ktorá je v porovnaní so zbytkom až feel good. Paul Giamatti bez problémov ťahá celých 47 minút a síce tu nie je veľký twist, tak sa na epizódu dobre pozerá a na konci aj dojme. Zbytok 7. série ma nenadchol, ani extrémne nezaujal a aj preto je táto séria pravdepodobne kvalitatívne plus minus 50-50. Každopádne zase raz sa ukazuje, že aj najslabšia epizóda Black Mirror je stále nadpriemerný obsah Netflixu, takže nemá zmysel na nič čakať. Ak ste nový Black Mirror ešte nevideli, hurá do toho. Nie každá epizóda vám vytrie zrak, ale stále je to skvelý obsah, ktorý má veľmi vtieravý presah do bežného života.